Prešli sme si spolu všetkých 5 atribútov efektívneho učenia sa jazykov. Poďme si to teraz v krátkosti zhrnúť a zopakovať, aby sme si mohli odfajknúť každý jeden krok a boli si istí, že máme všetko pripravené. Vieme, že budeme mať na učenie jazyka čas a dostatok energie. Urobili sme si dobrý test a vieme, na čom treba stavať, čo už máme zvládnuté a čo potrebujeme ešte vylepšiť. Máme jasne stanovený cieľ, viem, kam chcem kráčať. Viem, ako sa tam dostanem, pretože mám pripravený plán a som si vedomá toho, že svoj zvyk musím budovať pomaly a dlhodobo. Ani vo fitku nedvíham rovno 100 kg činky. Začínam maličkými krokmi a postupne sa prepracovávam k tomu, kde sa chcem dostať. Motivácia je prchavá, preto je pre mňa dôležité, aby okolo mňa boli aj iní ľudia, ktorí ma budú motivovať a ťahať vtedy, keď budem menej vládať. Aby ma to všetko bavilo a tešilo a aby som to nerobila zbytočne, budem sa učiť jazyk cez relevantný obsah. To znamená, ak mám jazyk pokročilý a chcem sa vylepšovať, tak môžem zvážiť aj štúdium niečoho iného v tom jazyku, ktorý chcem zlepšiť. Budem si pamätať to, že jazyk sa učím, aby som svoj mozog trénovala. To, že niečo neviem, znamená, že sa stále posúvam a že stále znovu a znovu objavujem nové veci. A to je to, čo ten môj mozog trénuje. To je ten kognitívny tréning. Pretože ak budem v kurze, kde budem vedieť a nebudem robiť chyby, to znamená, že sa nič nové neučím. Čiže nezabúdajme, že robiť chyby, stále nové a nové chyby, je najlepším dôkazom toho, že sa posúvame ďalej, učíme sa a trénujeme svoj mozog. Prajem vám veľa energie a veľa príjemne strávených chvíľ učením sa cudzieho jazyka.